Vítam vás pri tejto lekcii, ktorá je úžasná v tom, že spája všetky možno doterajšie naše stretnutia v bazéne. Rovnováha je dynamický proces a v pohybovom aparáte alebo v pohybovom svete je to úplne niečo typto. Robíme to každý deň, či na suši, či vo vode. K tomu potrebujeme koordináciu nášho trupu, horných končatín, dolných končatín. Koordinačne musíme vedieť, čo robí pravá a ľavá strana, aby sme ten pohyb, ktorý chceme vykonať, robili správne. A toto všetko zastrešuje mozog. Takže dnes dáme zabrať aj tomu nášmu mozgu, mozgovým závitom v dobrom slova zmysle. To je úžasný impuls na tieto činnosti, pretože nás neustále nabáda k novým stabilizačným zapájaniam svalov a šviach, takže je to hrozná zábava. Tak poďme na to. Tak, začneme tým, že musíme sa postaviť stabilne, zase aby tá rovnováha, aby sme nejako zvládli. A budeme sa len prenášať. Rozkročíme sa a budeme prenášať na jednu stranu a na druhú stranu. Áno, toto je veľmi jednoduché, ale keby sme tie ruky dali sem, zase to iný pocit, zase zapíname iné svalové skupiny. Môžeme si to striedať. Ale prirodzene je to tak. A každému sa to tak zdá, že toto nás koordinuje a stabilizuje najlepšie. Tak. A ideme to pridávať. Do tejto strany zdvihneme nohu a postavíme sa na ňu. A na druhú nohu. Pomaly. Tieto pohyby nesmú byť rýchle, pretože nás budú hádzať do tých vecí, kde, pozrite, už aj ja som zrýchlila, nesústredila som sa a už je to tu. Takže sú to pohyby na sústredenie sa. Krásne, ladné. A čo je najdôležitejšie, pri týchto pohyboch si krásne viete uľaviť šíji, trapezom, pretože tu to kóre sa zapína ľahkosťou, jemnosťou a nedovolí vám preťažovať tú hlavičku do predsunu. To je ďalší bonus týchto cvičení. Dôležité je ďalší cvik a teraz sa stabilizujeme sa, ako keby sme sa chceli trošku širšie a ideme tú nohu nie pohybom, ale jednu nohu a stojíme. Koľko to vydržíte. Na druhú. A teraz je cítiť aj mňa, aj vy to budete cítiť, že naozaj jedna strana je ako keby stabilnejšia. To je o tom, že sme jednoducho dvojstranní, nie sme dokonali, ale vždy to je cítiť. Teraz strana je stabilnejšia. Vidíte, toto je náročné pre mňa po dnešnom dni. Ale keď zapnem stabilizačný systém, bránicu, vypnem tušiu do správneho postavenia, to je ako keby ste mi dali dozadu nejakú latku na chrbát a stojím. Ešte raz. Ja to opakujem, aby som si overila, áno. Viacerými opakovaniami vysiahnete to, čo ja. Tá stabilizácia krásne upraví. A dôležité je používajte aj chodidlo. Keď sa cítite nestabilne, zapnite mi tými chodidlami do toho spodku bazéna a ono vám to pomôže. Tak. Ideme na ďalšiu stabilitu. A teraz by som tie chodidlá zapla poriadne. Trošku sa ponoríme a ideme na stabilitu. Dobre. A ideme. Ako keby sme chceli klesknúť to vodou. A oddialíme to otvorenými dlaňami hore. A zase. Idem to kleskať. Nehýbem tou hlavičkou. Stojím pevne a otvorím. Pozrite. Trapezi sa uvoľňujú a všetko to robíme pohybom bránice, kóre a dolné končatiny nás fixujú. Sme v rovnováhe. Skúste to pustiť takto. Mňa to teda hodilo dozadu, tak môžete si to vyskúšať aj vy. Tak je dôležité udržanie tej rovnováhy. Ďalšie si vyskúšame koordináciu horných a dolných končatín. Teda, keby sme chceli pochodovať. A my to budeme robiť ladne. A na jednej nohe. Ako keby sme si robili také balet do predu nohu a ponoríme sa a dozadu. Výborne, vystriedame, opačne. To je koordinácia na to, čo má robiť horná a dolná končatina a zastabilizujem sa. Viac rozprávam, tým ma to destabilizuje.
Takže asi aj vy to tak nerobte. Sústredte sa na tie pohyby. Stačí veľmi málo, ja teda cítim všetky moje svalové skupiny z dnešného sedenia na dolných končatinách, či je to kvadriceps alebo zadné sedacie svaly. Dobre? Dôležitá je pre koordináciu práve tá poza. Prejdite si bazén smerom dopredu, smerom dozadu a používajte tak, ako by ste pochodovali alebo ladne kráčali a môžete si potom priskočiť. Ale toto už sú také odľahčovacie záverečné, záver vašeho cvičenia alebo použitia alebo vnímania si skôr koordinácie rovnováhy. Takže skúste dať nášmu mozgu tréning, hlavné pohyby, stabilizačné a nech sa máme dobre. Majte sa krásne na budúce.